Umenie. Čo je vlastne umenie? Je to forma vyjadrenia svojej podstaty, lebo každý má v sebe kus umenia. A ja sa nebojím povedať, že som našla tiež ten kus práve vo farebnom svete kultúry. Môj život formovala kultúra z rôznych smerov, či už hra na gitaru, prednes poézie či prózy, alebo kapela. Na gitaru hrám od 5 rokov, mám za sebou ocenenia na celoštátnych súťažiach, či už ako solový hráč, ale aj v dvojhre. Takže som sa naučila pracovať tvrdo na sebe, ale aj v tíme. 7 rokov som hrala v kresťanskej kapele v kostole svätého Cyrila a Metoda v Poltári, kde som sa realizovala ako s hraním, tak aj s organizáciou programu, prípravou vystúpení a vďaka nej mala možnosť vystupovať neraz na celoštátnom stretnutí Matík pred vyše 2000 ľuďmi. Tvorba a sebarealizácia stále naplňajú môj voľný čas popri štúdiu na VŠE na fakulte podnikohospodárskej. Stále hrám, rozvíjam sa. V prvom ročníku som mala možnosť zoznámiť sa s 2 úžasnými nadšencami pre tvorbu hudby práve na tejto škole. Založili sme študentskú amatérskú kapelu, s ktorou sa nám podarilo hrať koncert v Českom Sobieslaví, v Prahe, ale taktiež sme vycestovali hrať za hranice do rakúskeho Ramsau am Dachstein. Môžem s istotou povedať, že táto skúsenosť ma posunula, pretože tvorivosť je základ ekonomického myslenia. Bol to bod, kedy som si uvedomila, že moje podnikateľské ciele sa nachádzajú práve v srdci umenia. Počas štúdia som absolvovala taktiež predmet bakalárskeho programu z arts managementu, a to konkrétne manažment a organizácia výkonného umenia, kde som mala možnosť týždennej praxe na Composers Summite 2024. Počas praxe som nahliadla do procesov spojených s organizáciou takéhoto podujatia a prispievala k bezproblémovému priebehu tejto udalosti, za čo som doteraz veľmi vďačná VŠE. Tento rok ma spolok All Arts vzal pod svoje krídla. Chcem prepájať blízke svety umenia a manažmentu ešte viac, a tak som mala možnosť si vyskúšať, ako to chodí v praxi, či už s propagáciou alebo tvorením videí pre jam session. Chcem sa naučiť, ako to v takomto dynamickom odvetví chodí s financiami, dotáciami a ako sa práve sponzorujú takéto akcie. Celý život ma sprevádzala láska ku kultúre a viem, že sa chcem v budúcnosti uplatniť v kreatívnom priemysle. Viem, že program Arts Management mi vie veľa poskytnúť a je ideálnou voľbou pre zapáleného človeka pre umenie. A to ja som. A čo Arts Managementu ponúkam ja? Autenticitu, pozitívneho ducha a myslenie s nadhľadom. Nechýba mi drive a ako som už spomenula viackrát, láska k týmto 2 na prvý pohľad ďalekým a pritom tak blízko spätým svetom.